rozširujeme ekonomickú olympiádu aj na základné školy. V tomto podcaste sa dozviete všetko o tom, ako olympiáda pre 8-akov a 9-akov základných škôl prebieha, ako vyzerá test, ako sa naň pripraviť a prečo je dobré vyskúšať zapojiť sa. Podľa mňa sa netreba bať a aj keď možno tá prvá skúsenosť bude pre tých žiakov taká, že wow, že koľko toho neviem, tak my, čo si od celej ekonomické olympiády, či už pre základné alebo stredné školy, sľubujeme je to, že ich to trochu aj tak nakopne, že my vlastne na našej webovej stránke sa snažíme im poskytovať nejaké študijné materiály. ekonomickaolympiada.sk. Presne tak. A snažíme sa ich motivovať k tomu, aby naozaj, keď identifikujú nejaké rezervy v tom svojom ekonomickom poznaní, tak aby ich to motivovalo k tomu, aby si to doštudovali, aby napríklad aj na tých hodinách otvorili nejaké témy. Mm-hmm. Riaditeľka ekonomickej olympiády Monika Budzák v dnešnom podcaste o ekonomickej olympiáde pre základné školy, ktorej prvý ročník prebehne už v marci 2023. Vitajte pri počúvaní Ines na dnes. Moje meno je Ina Sečíková a toto ekonomický podcast, ktorý dnes potrebujete počuť. Počúvate podcast Ines na dnes. Dobré ráno, vítaj Monika v Ines na dnes. Ďakujem pekne, veľmi rada som tu opäť. Ja sa teším tiež, lebo dnes máme takú veľmi peknú tému. Verím tomu, že to bude zaujímavé pre mnohých, ideálne pre všetkých z vás. Akurát už teraz vieme povedať, že našou cieľovou skupinou budú všetci tí, ktorí majú čo dočinenia so základnými školami, či už sú to žiaci, učitelia, rodičia, čím sa dá asi povedať, že sa to týka skoro každého, že každý má vo svojom okolí niekoho, kto chodí na základnú školu. Prečo základné školy, povedz? Tak my ekonomickú olympiádu organizujeme už 6 rokov pre stredné školy. A za týchto 6 rokov sme dostali aj feedback od učiteľov, ktorí možno učia aj na stredných školách, aj na tých základných, alebo na 8-ročných gymnáziách, že či máme niečo aj pre mladšie ročníky. No a prišlo nám to aj také prirodzené premostenie, lebo naozaj 7-ci, 8-ci, 9-ci a teda 1-ci, 2-ci na stredných školách, že tam ten vekový rozdiel nie je až taký veľký. Čiže v tomto smere vidíme, že mnohí žiaci alebo mladí ľudia v tomto veku už začínajú rozmýšľať o nejakých ekonomických témach a chcú tomu rozumieť viac. Alebo by mohli. Alebo by mohli, presne. A zároveň aj zo strany štátu, ako vnímame, že sa tam strašne veľa hovorí o finančnej gramotnosti. Existuje aj taký dokument, čo sa volá, že Národný štandard finančnej gramotnosti. Krásne. Vlastne národný, taký veľkolepý názov to má. A tam napríklad sa počíta s tým, že nejaká prvá úroveň tej finančnej gramotnosti by sa mala vyučovať už na prvom stupni základných škôl. Čo je dáva zmysel, akože nejaké úplné základy, však samozrejme už len to, že ja neviem, dieťa začne dostávať vreckové, už to je akože narábanie s financiami od 2 rokov, je to dieťa v obchode s mamou, vidí, hej, že sa tam dačo deje, takže to dáva zmysel. Presne, presne. Ako určite, keď rodičia vedia viesť deti k tomu, že ja neviem, že keď idú do obchodu, že im stále nehovoria, že kúp mi toto, kúp mi hento, ale už začínajú prvýkrát komunikovať o tom, že peniaze nie sú zadarmo a že nejakým spôsobom ich treba získať, tak už to je fajn a to sú už také prvé náznaky o tom, že tie deti prichádzajú do styku s tou finančnou gramotnosťou. Prepač, tu mi napadol taký vtip. Dúfam, že som ti neprerušila úplne myšlienku, ale nedá mi to, lebo mi to príde vtipné, že taký okrídlený koluje už dlho, že sa pýta dieťa rodičov presne na toto, že a kúp mi toto, že ale nemáme peniaze na všetko, argument hej takýto, že peniaze nepadajú z neba, ale veď čak si choď vybrať do bankomatu. No to by veľmi pripomína tiež môjho synovca, ktorý na argument môjho brata, keď mu hovoril, že nemáme peniažky, povedal, že tak kúpme peniažky. Krásne. Takže áno, deti to tak vidia veľmi jednoducho. A rozmýšľajú nad tým, že nad tým to vidno, akože na tom krásne vidno, že to už v tých malých detských hlavách je. Áno, áno. A treba vlastne im poskytovať tie odpovede, lebo naozaj kto iný im to má dať, ak nie ten rodič, keď priamo sú v tej situácii, alebo potom aj teda v škole, keď už prichádzajú do styku s nejakými prvými matematickými úlohami, alebo aj s nejakými textami, kde sa hovorí o peniazoch, o ekonomii a tak ďalej. Čiže ja si myslím, že aj tá ekonomická olympiáda pre základné školy, hoci my ju teda cieľujeme na
hlavne na 8. a 9. ročník základných škôl, tak má svoje opodstatnenie a prišlo nám to také prirodzené premostenie na tie naše aktivity, ktoré sme robili so strednými školami. Jasné, super. Takže už iba zdôrazním tú pointu, veľká vec sa deje, ekonomická olympiáda prichádza na základné školy. Super. No a my sa pozrieme na to trošku viacej, približíme si, ako to na tých základných školách vyzerá, keďže už nám je jasné, že na tú základnú školu to patrí. A na margo ešte tých nižších ročníkov, že sme tak naznačili, že vlastne aj pri naozaj menších deťoch je úplne v poriadku otvárať takéto témy, samozrejme jazykom a štýlom blízkym tým menším detským hlavám, tak toto je pilotný ročník, hej, začíname takto, ja neviem, teoreticky do budúcnosti možno je šanca, že to ešte ďalej rozšírime. Aký ty máš pocit? Áno, áno, to je presne taký náš prvotný cieľ tento rok, že v tomto pilotnom ročníku organizujeme vlastne len online školské kola. Tí, ktorí možno poznajú stredoškolskú olympiádu, vedia, že tam po školských kolách nasledujú aj krajské, aj celoslovenské kolo. Tuto zatiaľ máme trošku menšie ambície, lebo cieľom je zistiť, ako budú školy reagovať na olympiádu. Akú to bude mať celkovú odozvu. Po tomto roku si chceme tiež pozbierať nejakú spätnú väzbu od učiteľov, aj od žiakov, čo by zlepšili, čo by malo zmysel, možno aké ďalšie aktivity v rámci ekonomické olympiády pre základné školy. Lebo naozaj ešte sme to nerobili s touto vekovou kategóriou. Ako som spomínala, je to možno také prirodzené premostenie s tými strednými školami, ale predsa je to v niečom iné, čiže toto je taký test. No a vlastne teraz v týchto dňoch sme v procese registrácie škôl, čiže prvým krokom na to, aby sa vlastne školy mohli, alebo teda súťažiaci mohli zapojiť do ekonomické olympiády, je registrácia školy. Veľmi jednoduchá vec, k tomu sa dostaneme. Najprv ale, ako si predstaviť obsah teda toho testu? Hej, je to prispôsobené pre základnú školu. Ako vyzerajú také otázky, že ako si to predstaviť, keďže áno, je to nová vec, plus aj na tých základných školách naozaj nie sú predmety zacielené vyslovene na vyučovanie ekonomie. Viem a registrujem, že ono sa to dostáva priebežne do rôznych predmetov, aj taká tá ekonomická stránka vecí, aj v matematike, určite aj v občianskej a pravdepodobne aj v nejakých iných predmetoch, ako teraz už sa trochu mení ten štýl vyučovania a to je podľa mňa pozitívne, že teda sa prepájajú tie jednotlivé predmety. Takže dačo tam je, je tam toho málo, ako si predstaviť teda tie otázky. Tak celková štruktúra toho testu je iná ako pre stredné školy. Tým, že naozaj na základných školách sa veľmi tlačí na tú finančnú gramotnosť a ekonomii sa hovorí trochu menej, tak vyzerá aj ten test, že vlastne súťažiacim sa v tom online teste vygeneruje 25 otázok s tým, že 5 otázok je vyslovene z ekonomie a tie sa týkajú napríklad toho, že ako funguje medzinárodný obchod, čo sú clá, čo sú nejaké kvóty v medzinárodnom obchode. A to znie také, tak zložito. Znie možno, ale sú to vlastne také úplne najzákladnejšie pojmy, ktoré môže ktokoľvek počuť v správach, lebo naozaj veľmi často sa o tom hovorí, že napríklad teraz veľa sa hovorilo aj o USA, Číne a že vlastne ešte minulý prezident nastolil nejaké clá a ako to bude vplývať na medzinárodný obchod. Aj počas pandémie si myslím, že veľmi veľa mladých ľudí, aj bežných ľudí vnímalo, že naozaj sú tam nejaké problémy v medzinárodnom obchode, že tovary neprichádzajú na čas, že sa čaká dlho na auta. Čiže všetko to vlastne súvisí s ekonomickými vecami a pojmami. A to je to, čo chceme vlastne aj tejto vekovej kategórii priblížiť, že rozumieť, že čo je toto clo. Jasné, nakoniec každý podľa mňa už dosť mladom veku si ľahko vie niečo objednať z internetu. A áno, už sme tam. Áno, áno, presne, presne. A že naozaj sa ich to bytostne týka, že ja neviem, že chceme si objednať nejaké hodinky z čínskeho AliExpressu, tak áno. Všetko to, čo sa vlastne hovorí v tých správach a čo ovplyvňuje ten medzinárodný obchod, či už politicky, alebo nejako inak kvôli nejakým pandemickým obmedzeniam, tak to sa týka aj nás, lebo my si to objednávame z druhého konca sveta a musíme rozumieť tomu, že čo všetko má vplyv na to, kým ten sakra poplatok je. Presne, presne. No a to je vlastne tých 5 otázok z ekonomie, ktoré sa týkajú napríklad týchto tém. Otvorené či zatvorené? Sú to uzavreté otázky testové, čiže je tam zadanie 5 odpovedí a súťažiaci kružkuje jednu správnu odpoveď. Takže keď nevieš, daj C.
Tak. Alebo aspoň tipni, lebo za nesprávnu odpoveď sa body neočítavajú. Ja to vždy hovorím, že oplatí sa aj zariskovať a tipnúť. No a 20 otázok potom je z finančnej gramotnosti vyslovene. Čiže o investovaní, o úveroch, o tom vlastne, ako funguje napríklad poistenie a také naozaj základy z týchto oblastí. Dobre. Keďže sme to aj my zdôraznili, že na školách, teda na základných školách nie sú predmety, ktoré by sa tak koncepčne venovali nejako dlhodobo cieľene týmto témam, tak keď si predstavím učiteľov, ktorým sa ten nápad páči a rozmýšľajú nad tým, že to by mohlo byť veľmi fajn práve rozšíriť tú skúsenosť pre svojich žiakov týmto smerom, že predstavujem si, že môžu mať obavu, že tie deti budú trochu stratené, hej, že vedia o tom dosť málo, záleží, hej, že v jednej rodine sa o tom doma rozpráva, v inej menej a že možno môžu mať učitelia aj obavu, že to bude príliš náročné pre tie decka, že vo finále ich bude odrádzať to, že môžu mať pocit, že tie deti po tom teste budú vlastne zhrozené, sklamané, že nič nevedia. Treba sa tohto báť? Myslím, že nie, lebo je to naozaj o tom, že kým nevyskúšajú, tak nevedia, áno, že vlastne na čom tí ich žiaci sú. A veľmi podobnú skúsenosť máme aj so strednými školami, lebo tam je to vyučovanie ekonomie taktiež veľmi rôzne. Že máme školy, ktoré majú vyslovene viacero predmetov ekonomických, či už účtovníctvo, alebo marketing, alebo management a podobne. Čiže tam vidíme, že tí žiaci už majú nejaký základ. Máme školy, kde ekonomia sa nevyučuje takmer vôbec, ale študenti Moje gymnázium napríklad. No, veľmi často sú tam tie gymnázia, ktoré majú ekonomiu iba vo vyšších ročníkoch, ale ako nejaký voliteľný predmet. Čiže aj tu vidíme, že je to individuálne, ale veľakrát sme prekvapení, že práve z tých škôl, kde napríklad to vyučovanie ekonomie nie je, sú veľmi talentovaní súťažiaci, ktorí sa dostanú až do nejakého toho celoslovenského finále. Podčiarkujem, zdôrazňujem. A preto podľa mňa sa netreba bať. A aj keď možno tá prvá skúsenosť bude pre tých žiakov taká, že wow, že koľko toho neviem, tak my, čo si od celej ekonomické olympiády, či už pre základné alebo stredné školy, sľubujeme je to, že ich to trochu aj tak nakopne, že my vlastne na našej webovej stránke sa snažíme im poskytovať nejaké študijné materiály. ekonomickaolympiada.sk Presne tak. A snažíme sa ich motivovať k tomu, aby naozaj tá nejaká nevedomosť, alebo keď identifikujú nejaké rezervy v tom svojom ekonomickom poznaní, tak aby ich to motivovalo k tomu, aby si to doštudovali, aby napríklad aj na tých hodinách otvorili nejaké témy. Mm-hmm. A naozaj veľakrát máme z tej stredoškolskej olympiády takúto spätnú väzbu, že jedna pani učiteľka nám takto písala, že žiaci síce mali s mnohými otázkami problém, že bolo to pre nich niečo nové, ale napríklad bola tam zaujímavá otázka o Severnej a Južnej Koreji, o trhovej a centrálne plánovanej ekonomike a celú hodinu sme sa vlastne tomu venovali a diskutovali o týchto dvoch krajinách. Čiže to je presne to, čo má áno, tak aj naplňa tou radosťou, že prečo to celé robíme, že naozaj my si teraz nemáme tú ilúziu o tom, že ekonomická olympiáda vyrieši teraz všetky problémy a všetci budú dokonale múdri z ekonomie a budeme tu mať nejakú silnú vrstvu alebo generáciu mladých ľudí, ktorí budú kriticky a ekonomicky rozmýšľať, ale keď už sa nám podarí aspoň čas týchto študentov a mladých ľudí zmobilizovať k tomu, aby... A vyvolať tú diskusiu a záujem. Presne, aby sa tomu venovali trochu viac, tak to už je výborné a to je aj našim cieľom a dúfame, že aj učitelia, ktorí toto počúvajú, že to budú brať ako výzvu a tiež možno prediskutujú niektoré témy tak bližšie so svojimi žiakmi. Super, a to sa dostávame presne k ďalšej otázke, ktorú už mám v hlave a to je... Teraz sme si tak popísali, že aký to má pekný post-efekt, že vyvolá to vlastne záujem a otázky a priestor na diskusiu s učiteľmi o otázkach, s ktorými sa stretnú v tom teste. Ako môžu učitelia pomôcť predtým svojim žiakom, teda tých 8. a 9. ročníkov, s prípravou, keďže akože naozaj nemáme učebnicu, že tak tu je učebnica ekonomie pre základné školy. Akože sú aj také, hej, ale že nepoužívajú sa na tých školách, lebo tam ten predmet nie je. Tak my máme tiež učebnicu zhodou okolností, síce bola
prioritne určená pre stredné školy, volá sa Ekonomia v 31 hodinách, ale myslím si, že mnohé témy sú tam spracované tak, že sú vhodné aj pre základné školy. Čiže tuto určite odporúčam. Rozumiem, že je to niečo, čo vlastne, keď ten učiteľ nemá priamo vo vyučovaní, tak nemusí byť motivovaný si kúpovať tú učebnicu, ale ak sú mu tieto témy blízke a možno vie to využiť aj pri iných predmetoch, ako je napríklad matematika, tak myslím si, že to môže byť pre neho užitočné. A samozrejme, my sa snažíme zhromažďovať aj online materiály na našom webe, opäť ekonomickaolimpiada.sk, a tam je aj v sekcii pre základné školy už aj také zhrnutie toho, že z čoho môžu učitelia a žiaci čerpať pri príprave na ekonomickú olympiádu. Čiže dúfame, že toto im trochu pomôže a samozrejme našou ambíciou je postupom času tam pridávať ďalšie a ďalšie zdroje, aby naozaj aj tí učitelia si vedeli vybrať to, čo im vyhovuje pri tom vyučovaní a to, čo môže byť ich žiakom blízke. Čiže toto je jeden z takých krokov, kedy my sa snažíme tú prípravu na olympiádu uľahčiť a dúfame, že teda to pomôže. Super, super. No, tak toto je akože veľmi fajn. Keď toto počúva nejaký učiteľ, ktorý má záujem, odkážme ho, že ako sa dostať k učebnici ekonomie v 31 hodinách. Tak asi najjednoduchšia cesta je to, že príde na našu stránku ekonomickaolimpiada.sk, klikne si v hore v menu na ekonomickú olimpiádu pre základné školy a tam sú študijné materiály a tam už uvidí aj tú učebnicu a keď klikne na ňu, tak ho to rovno presmeruje aj na stránku, kde sa dá táto učebnica získať. Dobre, super, super. To, aký je obsah tých testových otázok, to sme si povedali, to je to kľúčové. A teraz si povedzme to technické, že ako prebieha to samotné testovanie. Už teda vieme, že je online, takže už hneď dopredu zdôrazníme, že naozaj je to veľmi jednoduchá záležitosť, nevyžaduje si to ani veľkú prípravu organizačnú a tak. Povedz tak jednoducho, že vlastne čo to znamená. Ako som spomínala, tak školy sa zaregistrujú opäť na našom webe, vyplnia veľmi krátky formulár, kde uvedú svoje kontaktné údaje, názov školy, kraj, kde sídli škola, teda tento formulár odošlu. A v tomto momente tam nemusí učiteľ vypísať, že ktorí moji žiaci sa budú účastniť? Nie. To je výborná otázka, prichádza aj častokrát od učiteľov. Nie, vy nemusíte vôbec vašich súťažiacich nejako vopred registrovať. Stačí naozaj, aby my sme mali kontakt na vás. A potom na tú e-mailovú adresu zasielame všetky potrebné informácie. To znamená, že ďalším krokom budú potom tie online školské kolá, ktoré prebehnú od 20. marca do 31. marca, vždy v pracovných dňoch. No a v týchto dňoch učiteľ zhromaždí v nejakej počítačovej miestnosti súťažiacich, ktorí teda majú záujem zapojiť sa do ekonomickej olympiády. A pomocou linku, ktorý mu pošleme mailom a hesla, ktoré odozdá potom svojim žiakom, ich zapojí do tejto olympiády. Čiže súťažiaci si kliknú na ten link, opäť vypíšu iba svoje údaje, čiže meno, priezvisko, e-mail, z ktorej školy sú. Zadajú to hesielko do tej aplikácie a spustia test. Test má svoje odpočítavanie, teda trvá 45 minút, súťažiaci vidí celý čas, koľko minút mu ešte ostáva a postupne kliká jednu otázku za druhou. Na konci odošle a čo je super na tom celom testovaní, že naozaj hneď po odoslaní sa dozvie, koľko má bodov. Čiže nemusí čakať na nejaké opravovanie zo strany učiteľov. Ani učitelia teda vôbec nemajú s tým žiadne náklady, že nemusia riešiť nejaké hodnotenia. No a nám sa tento výsledok zapíše a my potom v INES z každého kraja vyhodnotíme porade týchto študentov, ktorí boli teda najlepší a tí najlepší od nás získajú aj ceny. Čiže to je na tomto to najmotivačnejšie aj najmotivujúcejšie tak, pre týchto žiakov a verím, že teda aj pre učiteľov bude motivačné zistiť, ako sú ich žiaci na tom. Určite, určite. Počas toho testu dá sa vrátiť späť k predchádzajúcej otázke, že si, nie som si aj istá, že či som tam chcela dať to bečko, radšej by som to zmenila, viem ísť späť? To som si úplne nie istá teraz, že ako sme mali to nastavenie, lebo áno, dalo sa v školskom kole pre stredné školy. Potom sme to nastavenie menili minulý rok ešte pri krajských kolách, ale myslím si, že sa bude dať vrátiť späť.
Dobre, a však to už sú také naozaj detaily a pre akékoľvek takéto špecifickejšie otázky ty viem, že vždy odkazuješ, že si k dispozícii na akékoľvek otázky. Áno, to je na tom tiež vlastne podstata celého toho testovania, že my ho takto limitujeme na tie 2 týždne a vždy sa teda môžu študenti testovať od 7 rána do 16 po obede a my sme naozaj aj vždy k dispozícii v týchto časoch, čiže akýkoľvek technický problém vieme hneď riešiť telefonicky, čiže stačí, ak nám učiteľ zavolá a my sme radi napomocní a snažíme sa vyriešiť ten problém. A ja teda musím dodať za teba, aby ty si nebola neskromná, že naozaj zatiaľ všetky problémy sa podarilo krásne vyriešiť a funguje to aj na diaľku veľmi hladko, čo je super. No, povedali sme si vlastne už aj, ako sa prihlásiť, to si spomínala, opäť je to ten web. Koľko škôl sa už zaregistrovalo do dnes? To je zaujímavé. No, pozerala som to akurát včera, to bolo 27. február a mali sme nejakých 116 škôl z celého Slovenska, čiže to je už fajn. Super, super. Tešíme sa z toho. My sa vždy tešíme, keď ich je viac a viac, čiže áno, áno. To je ešte taká výzva. A zároveň z každej jednej. Presne, čiže budeme radi, ak budeme mať aj to regionálne pokrytie, také čo najširšie, lebo aj v stredoškolskej olympiáde sa nám to celkom dobre darí, že naozaj máme školy od Humenného až po Bratislavu zastúpené veľmi bohate, tak dúfame, že aj pri základných školách to tak pôjde. Super, super. Takže týmto naozaj vrelo odporúčame a vyzývame k tej registrácii, že skutočne ten náklad investície časovej, organizačnej je minimálny. Takže veríme, že to môže byť naozaj zaujímavá vec pre akúkoľvek základnú školu. Na záver možno ešte prišli už nejaké otázky priamo od učiteľov základných škôl, ktoré by mohli byť zaujímavé aj pre tých ďalších. Nejaké sme tu už spomenuli, ktoré by mohli byť akože také hlavné, kľúčové, kritické. Prišlo ešte niečo, na čo sa učitelia pýtali, že by sme to spomenuli, že môže byť dobré odporúčanie? Myslím, že najčastejšie otázky sú ohľadne tých študijných materiálov, tie sme vlastne pred nejakým časom doplnili na náš web, čiže to už učitelia nájdu. A už potom naozaj iba tie také bežné, že či je nutné niečo registrovať vopred, to sme si zodpovedali, čiže nie. Čiže naozaj stačí spraviť ten prvý krok a potom všetko učitelia dostávajú e-mailom. Možno taká ešte výzva pre nich, že vždy prosím sledujte aj priečinok nevyžiadanej pošty, lebo veľmi často naše maily skončia v spame, žiaľ. Ale teda to je náš taký prioritný komunikačný prostriedok, ale ako náhle je nejaký problém, že nejaká informácia neprišla, tak kedykoľvek sme k dispozícii aj telefonicky, čiže stačí zavolať. Super. No, myslím, že sme vyčerpali tú podstatu, čo sme dnes chceli odkomunikovať. Na záver si ešte raz pripomeňme, dokedy sa treba zaregistrovať. Registrácia prebieha ešte do 13. marca. My sme, teda pôvodný termín bol 10. marca, ale rozhodli sme sa ho trošku posunúť aj kvôli tomu, že na začiatku sme mali na začiatku roka také menšie problémy s web stránkou, takže nechceli sme nikoho ukrátiť o možnosť registrovať sa. No a teda ekonomickaolympiada.sk je tá adresa, ktorú potrebujete poznať a tam naozaj dvoma klikmi sa dostanete k prihlasovaciemu formuláru, ktorý stačí vyplniť, odoslať a ste v hre. Super, a my sa na vás všetkých tešíme. Naozaj budeme sa tešiť o to viacej, čím viac vás bude, lebo vďaka tomu presne prichádza naozaj ten najlepší pocit z toho, ako si to opisovala, že otvárajú sa tie témy na ďalších a ďalších školách a vzniká teda priestor diskutovať aj o týchto otázkach. Pripojíme samozrejme všetky linky aj do popisu, aj na ten náš web ekonomickaolympiada.sk, aj na samotnú učebnicu a v prípade akýchkoľvek otázok vám Monika bude určite rada k dispozícii. Tak, aj v prípade nejakých tipov na zlepšenie alebo akékoľvek aj takéto príbehy, ako som spomínala, že priamo z hodín ekonomie alebo matematiky alebo kdekoľvek už prichádzate do styku s týmito témami, tak budeme radi, ak nám zazdieľate a my sa budeme snažiť to spraviť čo najkvalitnejšie, najlepšie pre vás. Super, tak tešíme sa. Aj my. S
Sme radi, že ste si na svojich 20 minút vybrali práve tento podcast. Vytvárať nielen podcasty, ale najmä analýzy, komentáre a návrhy potrebných legislatívnych zmien dokážeme len vďaka vašej podpore. Budeme vám preto veľmi vďační, ak zvážite možnosť podporiť Ines. Návod, ako to urobiť, nájdete na našom webe ines.sk v časti Podporte nás alebo 2%. Ďakujeme. Každú vašu podporu si veľmi vážime. Počúvali ste podcast Ines na dnes. Všetky ďalšie diely nájdete v podcastových aplikáciách a na YouTube kanáli Ines.